Takže, milí diváci, vitajte u môjho prvého let's playu zo serveru. Konečne je tu server. Aha, Rybenka nám tu skáče. Predtým som chcel natočiť jedno video, ale bolo také sprosté. No, teraz na tomto serveri dali Soldierovi, ktorého poznáte, pravda, že ban. Tak teraz sa mu ideme pomstiť, no. Takže, IP ban. No, je tu so mňou aj Soldier. Takže... takže dáme warp Soldierovo. Počkaj, to je nejako uložené warp podsta, alebo tak nejako warp podsta. Nejak tak by to malo byť. Hej, warp podsta. Dobre, warp podsta, takže toto je podsta Soldierovi, to je warp Soldierovo, to je Soldierové mesto a tu máme takú peknú tabuľku, no môžete si kúknúť. Soldiera zabanoval skurvený som nenapísal, Phoenix lomitko 2, no. Toto je Soldierová socha, aspoň by to mala byť Soldierová socha, neviem. Je to napísané podsta Soldierovi, potom je tu hrob pre Soldiera, na ktorú som mu dal aj pekný kviestok. Áno, my hráme Minecraft, lebo sa musíme pomstiť. No, takže... Áno. A dostal IP ban, ale to mám už vravel. Toto som tu postavil ja. Hej. Dobre, tu máme bedrocky. Dobre, dedinčania. Sergejovi a aha, Mudr Sergej 100 kurev. Jeden smaragd za 5 skla. Dobre. V pohode kúpime, máme veľa smaragdov, takže sklo sa zíde vždy. Dobre, 20 skla som kúpil, díky, Sergej. A pri mne je tu nejaký hráč, ktorého teraz mienim zabiť. Dobre, ten hráč sa portol späť, lebo je to veľká lama. Faja. No. Takže zase. Dobre, takže toto by som vám chcel postaviť bod, no to som vám už predstavoval, Soldierová dedinka, potom máme ešte aj so Soldierom dom. Dobre, home, toto je náš domček tuto. Potom vedľa nás je jedna dedinka, volá sa, že Kockovo, sakra. Zareskovaný dom. V Kockove si nebol? Hej, kokot. Áno, môžete si ho pozrieť na Soldierovom kanáli. Toto by malo robiť taký, toto sú debili, kto to sem dal. Lebo toto by malo robiť také do vzduchu. A neviem, prečo to nerobí aj teraz na onom. No, takúto somarinu do vzduchu by to malo robiť, hej. Ale nejaký debil to dal sem. Tu je strašne veľa sôch. Tu je aj kód 10, ktorého vzduše nenávidím. Potom... Chcel by som sa portnúť na Phoenixa, ale neviem, ako sa volá a neviem, či to vôbec hrá. Nehrá, není online. Ja by som teraz chcel prežiť, lebo za 10 sekúnd obsadia základňu a... Chce sa ti platiť opravy, dobre. Takže ja sa vám venujem v Minecrafte. To bolo kedysi Soldierov Soldierov dom, no... volá sa Soldier. No, počkaj, teraz si kúkneme. Jej! Môžem ho rozkopem 100 briky, budeme 100 briky. Díky Soldier. Potom tu je Soldierová legendárna jama. Aj truhlice. Hej, truhlica, len truhlicu neotvorím. Lebo, viete, to je... A toto je taký blbý server. Nemôžete tu, viete čo? Nemôžete tu búkať TNTčka. Moja obľúbená činnosť, kúknite si video, kde je TNT a novinky. Ale to ešte nebolo zo serveru, no toto je môj tobogán, keď som sa hral troška s Kriblikom, ale len troška. Kde je Vylova najlepšia hláška. Explosion Maximus. Áno, to ma napadlo tak troška, no. Troška si budú dať, áno. poviem na to. No, tu bola aréna, kde sme ničili hráčov, toto je náš domček legendárny z vlny. Vlnený domček. Ja si zatiaľ rajkám bodkom, treba 6000 XP, čo na 8
Dobre, tu to nejakí buzny bývajú. Dobre, to sú všetko buzny. Aha, zabijeme ovcu, bude vlna. O, vlna nám je na dve veci. Keby som tomuto, keď tu tento, neviem, či tu má resku, ideme skúsiť resku. Tu má resku, nejaký buzerant. Aha, creepery mu behajú po dome, milí diváci. A pozrite, creeper vám nevybuchne na tomto serveri. Lebo výbuchy sú zakázané, tak Áno. neviem. Na tomto serveri blbom sú výbuchy a má otvorené dvere, takže sa mu dostaneme dnuka. Oni sú tam zakázané. Ale má resku. Creepery, väčšina vecí, dobre. Aha, toto nemá na tomto resku, cool. Toto mu rozkopeme. Začítoval, že jak si strelal ohňostroj, že prečo nie sú zakázané, lebo už takto mi to Ináč, hej, aj ohňostroje by potom mali byť zakázané, keď všetko tu mu to zničím. Tak lebo už je to na fakt. Neviem, koho je to hráča, dúfam. Bol by som rád, keď to bolo Fénixové. Nemá Dobre. tam resku? Že Nie, iba dom má resku. Iba dom má v reske. Nejaký 203 Utah JP. A je mi to jedno. nie je môj nepriateľ, to ani nepoznám. Ani ja. A to mám v reske, dobre. Tomu nehaj tomu. Dobre, iba som mu rozgrifoval časť oného zábradlia. Nebuď na všetkých zlých, to sa mu musíš pýtať, že kto bol proti mne zlý. Ten sa ani neozval, ten si staval si ten dom. Keď bola tá hádka epická. Jaj, no. Nemám záznam z tej hádky, prepáčte, ale som nemyslel, že dostanem z toho ban. A IP dokonca. Takže... Ako ja som chcel... Ja už nemám oné spotky, sa mi rozpadli. Ja už nemám spotky. Milí diváci, môžete vidieť, že ja nemám spotky, som holý medzi nohami. Nemám nohavice, rýchlo do domu. Musíme sa portnúť do domu. Nemám nohavice, budú mi chytať adminky. Ježiš, to sú nechutné adminky. Milo, kde ti fúkať v tomto? Vo vetre. Hej. No, Adminky, oni tak... železné kalhoty, ja nechcem železné. Ja chcem diamantové. Adminky, že ištenem. Iždenem. Aha, máme enchantnuté diamantové. Ne, dobre. To môžeme dať aj sem. Pre začiatočníkov, ktorí nevedia, ako sa oblieka, chytíte nohavičky a dáte ich na tento znak, čo sú tu nohavičky, dobre. Takže to bolo také predstavenie na serveri, je to celkom dobrý server, ako keď, ale sú to blbí admini, to musím podotknúť. Najblbší admin je Fénix, no. Ten vám dá banaj za to, že... Áno, že si prdnete pri počítači. Dingiem KVS-o, toto si robia zo mňa prdel. Dobre, v ďalšom dieli by sme mali niečo robiť, možno budeme ďalší diel natáčať aj s Frostom, ale zatiaľ je Frost ešte stále zgrcaný a zabijem prasa. Je nezvestný, tak poviem si. On tu má jedno prasa, ja mu ho zabijem. Jej Tak ďalšie, lebo on si hackol kreatív, vám poviem. Takže on si užíva kreatív. O, ešte aj obilie má zaondené. Dobre, takže ďakujem, že ste si toto pozreli. Ďalšie diely budú tiež na serveri, ale budem už chcieť naťačiť, pravda, že aj iné hry, Slenderman a také. Takže, dovi. Dobre, a čaute, dovi. Majte sa. Ja som zapalil nepriateľského tigra. Našťastie. Konečne som si